Pane oče, pani matko, príjmete Betlehem. Príjmeme. Jak sa približujeme aj tromi králi k mestu Betlehem, tak ja sa približujem k svätomu Petra Stolu. Šlebodno alebo nie? Šlebodno. Narodil si ja Isus Kristos vo Vyflejemi, oznámila jasná zvizda po sej celeni. Proto radujme sa, kupno veselme sa o spasení našem. Gloria, gloria, nech spastuškové. Hore stavajce, ku Betlehemu še majce, Bože Kristus narodil. Kriavus regis angelorus, na tu cest in es glancetorus, Christu cestu tore, pašliovce pastore, adantus, adantus. Kristus zraždajca. Slavite jeho. Kádzič chodil, bratku, Fedorku. Chodzili ja po horoch, po skaloch, po tých betlemských salášoch. Vracili ja fujaru spoza pasa baltu. No kto by mi to tú škodu vynahradzil, zaplacil by mu tým bytým tajárom, co ho nemám. A nemám ja ešte troch bratov za horami, za dolami, to sú tam veľkýma pánami. Jeden chodí za ocami, druhý chodí za kozami. A to tretí tej možnosti, co lapa psov za kosti. A nemám ja ešte brata Staka, zavolám sa naňho. Hojže, hojže, bratu Staku, stúpaj do Prahu, bo ja tu veľkým strachu. Kristus za zrátku. Slavite. Co ty kričíš, bratu Fedorku, že ty tu veľkým strachu? Ja tam ešte o väčším strachu. Volci ovci rozohnali, tvoj bajanč roztrhali i toho najkrajšieho, co nám dukaty za ňom dávali. Neostali len z neho rožky, nožky, dúbky, staromu na trúbky. Ale nie tak, bratu Fedorku, zašpívajme sa tú špívanku, co špívali tvojim bratové už aleným hajičku. Nedbajme. Vyflejemi taj naše zjavila, a prečistá diva porodila. Máš dali na slamené palati, tvoj na tvrdoj žime izbyť ľati. Mám ja ešte brata Guba, zavolajme sa na ňo. Hojže, hojže, bratu Gubo, rozhodte sa, jak si ľubo. A ja Guba, teper Guba. Guba žije, tá i pije. Pre pivo ovci neznačí je. To sú mojo. Keď sú tvojho, beši svojo. Ja sa navrátim po svojo. No pomáhaj Božná stará obca. Nebudeš je starý, stará ty, bo tu promíne kobasy. Aj paleného bachora napiješ je starý neborák. Erdon, ten roku starý. Naduj mi ho zadku pári, tam budem mladý. Šivý jak boroda. Mladý jak jahoda. Kolimba ešte starý če? Ej, keď ja sa budú kolimbati, všetky z tej tyšky budú utekati. Ale nie tak, riadku Fedorku, vôbec chceme dať sa Ježiškovi. Nedbajme. A ja Fedorov, Bystri Pavolo, ja si obetujem. Také jablúčka, ak môže dečko i brata Stacha na okolo. A ja sa aj Bystri, tak ja si obetujem chodu masla, chodu syra, co mi dojím syn z Majera, aj brata Guba na operu. A ja Guba Akomec, ja si obetujem svoj šekanec. Aj takú kobasu, co s ňou všetkým ešte 7 raz opašu. Aj starého psa na oferu. Starý na oferu? Ja tam nejdem, bo tam Búh. Poď, starenky, poď. Obetuj na tej Žižkovi. Prežehnaj se ti, starý pše. Ajdak, vajdak, boja starý vajdak. Obetuj na co Ježiškovi. Na co mám obetovať? Kovačka? Je pápa. Bačkorky? Je noši. Na co mám obetovať? Na svoju boxu, ty starý pše. Ej, dobre by to bolo. To ja šo od mladosti do starosti natrapil a teraz mám svoju buksu obetovať. Vy starenky nič, lepšie kolimbaj. Vieš, až také ryky by šo otrimať do vašej maminky. Božstvo tvoje, Kriste Bože náš, pozri a my robí si drazúma. Nebo zvizdaj služajší zvizdojúča kúsia, tebi kláňa ty sia sluncu pravdy. I tebe vidí ty, so vysoký hostoka, hospody slava tebi. Šurina, prechurina, fortale, giň Betlehem. Juhaše, juhaše, co ste učinili, spáce poliali, ovci vám nahnali. Keď ste poliali, s Bohom spočívajce, spáce vy Fedorka, Bystrohopa holka. Bystri, bystri a golovia nech tak. Hora mi je hora, tá vysoká hora. Keď na ňu vyskočím, ovečky rozplaším. Bunda mi je bunda, tá šolavá bunda. Keď z bundu potrešem, všetky vši vytrešem. Stávaj starý, bo potom suchá dolina horí. Ej, dobre by to bolo, keď bolo také gazdiny, z
co vyši zem korcia už konavarila. Dobre by to bolo v tom, co? Teraz sme šerokia kari, si ho kto dostal starý, a uraj, kto je, nefunguje, a tak ho si zvoluje, stále hlavne. I Fedore, což tam robil, na tej hore, s Rímcami nebudú, na rozboj nepojdu. Dobre robil starý, starý, pokiaľ bol mladý, preskakoval lúčky, búčky, široké skaly. Niekto zle učinil, že ešte neoženil, pokiaľ bol mladý, pokiaľ bol mladý. Oženil še starý, starý, žal sebe ženu, navarila kašu, kašu nedovarenú. Kaša nedovarta, zvykom nepodatá, to psu staromu, to psu staromu. Dajce, že nám dajce, co nám mace dás, bo nám živno stác, bo vám chyšku rozbúrame a pod nožky podeptáme, bo nám živno stác, bo nám živno stác. Hospodáru, hospodáru, ďakujeme vám, aj vašim dietkám. Zďaleka mi nič zeme, novinu vám nešeme, to vám povedám, to vám povedám.